tak ma chvíľu počúvajte. Ale prosím, odpovedajte na toto, čo sa pýtam. Nie ste sama sebe ako nepríjemná už? 104. 104 krát skočila pani moderátorka niekomu do reči v 50-minútovej relácii. Veď za toľko skokov by sa nemusela hanbiť ani Zapletalová. Chudák Danko nemohol 20 sekúnd niečo hovoriť bez toho, aby... Musíme ísť ďalej. Ale takto sa to nerobí do psia. Ideme ďalej, pani. Po obvineniach z príživníckej rodiny. Pani Lacová, spravte si podcast. Veď tam nemusíte byť ani moderátorka, ani objektívna. Ono nie, že by ste z toho niečo v nedeľu boli, len viete. Ľudia to už vidia. A vadí im to. Veď posúďte sa. Na telo s Karolínou Lacovou. Ak sa snujú, pán potom že by ste to veľmi dostať, tak tam veľmi jasne. Mimo systém ústavný raz, že to rokovať naopak. Poďme, pán Dan. Takže áno, Nemá, zo poďme. napríklad tej To je ja, na likvidácia niektorých blízko a poďme z tohto je sa týka 40 kriticom ďakujem. a zaujímavý Bude za nednajdia a bude nenajdia aj ma hlavnite principál. No hlava me všetci na to Novelu ja neviem, potom váš dajte mi rok, môžete ma nechať trestný budem riešiť, to je rozdielové. To sa nedá čašky, poďme, to je dobré. ale buď takže ja poslanec Krovskárskej, ale bude to, máme to všetci, ale je to poďme riešať, ako je sa pamätá, prípade, poplatíme, že to robí